Ahojte, volám sa Tomáš Zabalnek, chcem vás všetkých pozvať už na širšie pokračovanie nášho Muay Thai eveningu v Trenčine. Vidíme sa 11.4. na hale Dukla. Idem pochať do opasok, tak dúfam, že bude riadny kotol a že pozbudíte nielen mňa, ale všetkých domácich fanov, ktorí žijú. Ahojte. Rozmýšľate nad zakúpením auta a nemáte na nové? Nevadí, my vám auto nájdeme, preveríme, dovezieme, prihlásime. Leasing je u nás samozrejmosťou. 7-ročné skúsenosti a maximálny zákaznícky komfort, to je www.autopredaj.eu. Dovoz aut výhradne z Nemecka. Nájdete nás v Trenčíne na Dolnom Šianci 2 v budove bývalých telekomunikácií. Thank you.
1 cm, 60 kg, 41 fajtov, 32 víťazstiev, z toho 4 knockoutom, 7 prehier a 2 remízy. Ešte raz štatistika Tomáša Tadlánka. Rozmýšľate nad zakúpením auta a nemáte na nové? Nevadí, my vám auto nájdeme, preveríme, dovezieme, prihlásime. Leasing je u nás samozrejmosťou. 7-ročné skúsenosti a maximálny zákaznícky komfort, to je www.autopredaj.eu. Dovoz aut výhradne z Nemecka. Nájdete nás v Trenčíne na Dolnom Šťanci 2 v budove bývalých telekomunikácií. Thank you.
ťažké, to čo tu bolo dnes, zorganizovať, odkoučovať moju rodinu, vy, ktorý žijem, a ešte odzapasiť, to je na toto najhoršie asi. Som aj tady za mnou, som rád, že som opasok vyhral pre náš klub, pre naše mesto. Chcem ďakovať všetkým za parádnu podporu, pre úžasnej frajerke, sestre, máme, všetkým mojim sponzorom a našim sponzorom. Je to najlepšie. Teraz sú tam večeru. Ďakujem všetkým. Nebude, že dneska je to asi najviac ľudí, čo je paráda. Ďakujem každému jednom, kto si vstúpil lístok. Ďaká vám. Ide aj celá úroveň Portugal večera vyššie a vyššie. Ďaká každému jednému sponzorovi. Zasa našli noví ľudia, ktorí podporili. My za to sme nesmierne vďační, bo bez nich by to nešlo, tak pre nich obrovský aplauz, prosím. Takisto každému jednom človeku, čo si kúpil vstupenku, ono to vyzerá, že to je 6 alebo 8 eur. Pre nás to je obrovská podpora od každého človeka, kto si ju chce kúpiť a kto si ju naozaj kúpi. Tak potlesk pre vás všetkých, čo ste dneska prišli. Ďakujem taktiež všetkým tým ľuďom, čo prispeli detskému domu Lastovička. Špeciálne Tomášovi, čo je tu z Veralda v domu, ktorý dal 500 eur, paráda, odbúdu dole, čo to bolo. Aby som nedržoval, máme troška iné plány s akciou, už nebudú dve veľké do roka, ale jedna väčšia, dve menšie, ale zároveň sme pravi naozaj veľkú akciu už na športovej hale a stále hlava máme sponzorov, či generálneho, alebo tak, keby sa niekto našiel, nám to pomôže. Hovorím to s malou dušičkou, a mama mi hovorila, kto sa nepýta, nič nenájde. Takže hádam sa niečo nájde, uvidíme. Ďakujem všetkým ešte raz a držte kvôli palce, nech tu máme do obrázky. Tu máme!